Ahojte všetci, vítam vás u ďalšieho listovania a ako som sľubovala, mám tu pre vás knihu portrétovú, obsahuje 100 obrázkov, je ako ináč od Hatchetty Heroes, moje obľúbené Disneyovky. No a pustíme sa teda do toho listovania. Ešte by som vám chcela ukázať, je to pevná väzba. Má zlaté, také zlatomedené tieto okraje, takáto akože ošuchaná trošku už mi prišla, no ale tak ona bude ešte v horšom stave po mojom používaní. Tieto okraje má aj, kde som jej dala, to je moja kolektorka, ktorú vlastním, ten 300 koloriáž. Čiže, ale táto tu je, sa mi zdá, že o rok staršia. Lebo už som ju videla o hodne skôr, akože obrázky z nej. No. Takže, ako som vravela, pevná väzba, hrubé stránky, teda táto je hrubá stránka, papier, taký ako Hatchetta má, čiže nepoužívať alkohol, mercury, ani neviem, no vodové farby som ešte si netrúfla používať na tieto obrázky. Musím niekedy vyskúšať, ale najlepšie bude niekde na taký na poslednú stranu si to odskúšať, že by som vedela. No, formát je podľa mňa už taká A3. Keď si zoberiem, kde to mám, natáčame, nie som pripravená, ale tak mňa to napadá, čo budem rozprávať rovno pri tom. No, keď si to pomeriame, 30... 35 cm. 35 to má na dĺžku a na šírku 25. Čiže dosť akože také veľké obrázky. Ale akože no, papiere trošku by som povedala, že sú pevnejšie. Také hrubšie. Hladučké. Kresly som ešte nekreslila v nej nič. Chcela som vám najprv urobiť listovanie, ale ja predpokladám, že papier, že nebude v tom žiaden problém v tom papieri. Ja veľmi rada malujem tieto portrétovky. A celkom aj tie obrázky tu v tejto knihe ma zaujali. Akože ja moc tieto, ako tu sú tie okraje, také piplačky, že ten rovnaký vzor stále dookola je, toto moc nemusím. Ja už keď také piplačky maľovanie, ale tak nech je to niečo iné. Ale tento akože efekt, že stále ten istý obrázok dookola. Čiže predpokladám, že toto tu si len nejako jednofarebne zakriem. Nájdete tu aj Disneyovky, Pixarovky v tejto knihe. Nie sú tu len tie novšie rozprávky, ale aj tie staršie. Tlač je kvalitná. Akože u tej Hatchetty som nikdy nemala problém. No, tento obrázok konkrétne všade som videla, že veľa týchto ľudí a jedna to tak úžasne vymaľovala, že nechápem, jak to niekto dokáže až takto
Tiež by som sa niekedy rada dostala na túto úroveň. No, ale knihy už sami zbierajú. A neviem, no, kedy to všetko akože dokončím. Plánovala som, že aspoň toho roku jednu aspoň knihu, čo mám. Takže by som veľmi rada dokončila, domaľovala. No ale to by som sa nemohla vedovať akože aj ostatným. No a tieto konkrétne, tieto portréty, toto je moje. Toto mám veľmi rada. A toto na mňa pôsobí ako pôvodný náčrt. Aj že tak si to dopredu niekto načrtne a potom to už len zdokonaľuje. Presne to má ten taký len ceruskový efekt. No a ešte uvidím, že kedy sa do tejto knihy pustím. Najradšej by som išla po poradí, ale niektoré obrázky ma viacej ťahajú na vymaľovanie ako iné. Takže obrovská, no keď si porovnáme s klasickými, dajme tomu od Creative Heaven, väčšinou z vás vlastní od Creative Heaven nejakú maľovánku, tak je to takýto rozdiel, hej. Keď sa pozriem, no dávam to nižšie, takýto rozdiel, hej, v knihe. Čiže je to dosť obor. A obrázky, ako vidíte, krásne. Knihu som si objednávala cez najlacnejšie knihy.sk. Tam to je akože u mňa na dennom poriadku, že sa tam ďalej to objednávam. Lebo oni majú ako jediný, čo som si našla, možnosť dobierky. Lebo fakt ako niekedy čakám aj mesiac alebo viac za knihou. A kto vie, či si to dovtedy nerozmyslím. Či sa mi nezapáči niečo iné. Ale zatiaľ musím povedať, že prebrala som si skoro všetko. Čo sa mi nepáčilo, to bola tá kolektorka, tá 300 koloriáž, ale druhá kniha. Akože som si ju objednávala, lebo krásna, hej, pekná. Ale už keď som si pozerala v nej listovanie, tak už tie obrázky, už toto nebolo niečo tam pre mňa. A nebudem si len kvôli tomu, že je pekná kniha, pekný obal objednávať ďalšiu knihu za 40 eur. Či koľko to stála. No, tuto som si... Koľko má? Okolo 30 eur. No, nie, lebo to bol darček, áno. Ideme sa tváriť, že to bol darček a že neviem cenu. Ale dostala 30 eur. Ale tvárime sa, že nevieme cenu. A že som si to ani sama neobjednávala. A to už som, ale aspoň stránky, že sú pevné, že sa nejako neodliepajú.
ani netrhajú. No som zvedavá, jak si ich budem akože chrániť. Lebo v tej 300 koloriáške si dávam obrázky do tejto. No, raz, dva, tri. No, do tej fólie na dokumenty. Neviem teraz priznať to, bože. Ale tu nám, no tak tu nám mi nevíde táto fólia tak jedine. Neviem, no. Skúste mi dať tip do komentára, či ste už nejaké také veľké videli tie fólie na dokumenty, alebo čo. Budem dávať akože papier. Toto. No neviem. Tak hoďte mi do komentára nejaký tip, lebo sama teraz neviem, že teraz ma to až napadlo, že fakt strany sa mi budú pretláčať, keď to budem maľovať. A nejako som to neriešila. A tiež ani to je, tie folie, to nie... Už mi začína aj tá kniha akože byť väčšia a väčšia, čiže tie folie to tiež nie sú bohvie ako dlhé riešenie. A tak skúsim si ich nejako chrániť, postriekať tým lákom na vlasy, keď som tak počula. Dobre, takže toto by bola tá Hachita Heroes. A dúfam, že sa vám listovanie páčilo. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute.